odľahlej severnej časti Švédska, zvanej Laponsko, začína naša ďalšia dobrodružná výprava na najvyšší vrch tejto krajiny. Po príchode do dediny Nikkaluokta naložíme na plecia batohy a vyrážame na pochod ku 19 km vzdialenej chate Kebnekaise Fuel Station. Dorazili sme práve do základného tábora pri Kebnekaise Fuel Station a odtiaľto sa pokúsime o výstup na najvyšší vrch Švédska, Kebnekaise. Tento vrch nemá nejak extra vysokú nadmorskú výšku. Na naše pomery je to iba niečo vyše 2000 metrov. Čo však robí výnimočným je jeho geografická poloha na severe Švédska, ďaleko za polárnym kruhom. A preto sú tu podmienky aj v lete často drsné a mrazivé. Na samotný vrchol vedú dve základné výstupové cesty. Jedna je turistická, tzv. Normálka, ktorá je náročná svojou dĺžkou a prevýšením. No a potom je tu druhá alpinistická cesta, ktorá je o niečo kratšia, s menším prevýšením, ale za to technicky náročnejšia. My sme sa rozhodli pre túto alpinistickú cestu, kde nás teda na výstupe čaká aj prechod ľadovca a ferata. No a zajtra hneď po raňajkách vyrážame. Rastúcou nadmorskou výškou však pribúda aj sneženie a vietor sa začína stupňovať. Čoskoro sa okolo nás rozpúta skutočné besnenie týchto živlov. Takže náš prvý pokus nám bohužiaľ nevyšiel kvôli počasiu. Rýchlosť vetra stúpla na vyše 80 km za hodinu. Viditeľnosť naopak klesla na maximálne 10 metrov. Tak nám nezostávalo nič iné, ako sa otočiť a ísť naspäť do kempu. Výhodou tejto oblasti však je, že je tu polárny deň. To znamená, že slnko prakticky nezapadá. Nemusíme sa tým pádom riadiť hodinkami, ale počasím. Čas máme však už iba na jeden pokus. Radi by sme sa však vzdali bez boja. Teraz sa najeme, trochu si oddychneme a ak sa počasie zlepší, skúsime druhý pokus, tentoraz turistickou cestou.
pár hodinách sa vietor mierne stíši a predpoveď počasia hlási zlepšenie podmienok. Vyberieme sa teda na náš druhý výstup a čoskoro pred sebou uzrieme aj náš cieľ. Samotný vrchol Kebnekaise. Radosť však netrvá dlho, počasie sa znovu obracia proti nám. Nie je to však až tak beznádejné ako prvýkrát. Za pomoci dobrého značenia turistickej trasy pokračujeme ďalej. Tesne pod vrcholom sa našťastie nachádza malá núdzová chatka, ktorá nám na chvíľu poskytne útočisko pred neutíchajúcim vetrom a mrazom. Po krátkom načerpaní síl zatneme zuby a pokúsime sa už posledné zostávajúce výškové metre nejako dobojovať. Tak, nakoniec sme dorazili. Podarila sa nám druhá výstupová trasa, druhý náš pokus vyšiel. Dostali sme sa na vrchol a dokopy sme s obidvoma pokusmi prešli až 27 km a 2800 výškových metrov. Bolo to veľmi intenzívnych 24 hodín. Celkové podmienky výstupu boli jedny z najnáročnejších. Pre neutíchajúci vietor, za odfúkovaný ľad, ktorý primrzal na všetko možno. Množstvo snehu, ktoré bolo treba vystúpať. Toto nám výstup rozhodne priťažilo. Záverečný výhľad sa síce nenaskytol, ale výkon nás dostatočne potešil.